Vedeli ste, že v Trnave je firma, ktorá spúšťala revolúciu v IT na Slovensku? Vitajte v IMS. Medzi analytikmi, softvérovými architektami a programátormi, ktorí už v 90. rokoch menili papierové spoločnosti na digitálne a dnes programujú aj špeciality ako vesmírny prekladač. Aplikáciu, ktorú ocenili ako inovatívny čin roka 2022. Pre nás v IMS je však najvyššie ocenenie dôvera našich klientov. Od lesníkov cez geológov až po veterinárov, ktorí nás pustia do svojich interných procesov a dát. Nechajú si ich rozobrať na úplne drobné a my im z toho späť poskladáme omnoho efektívnejší celok. Len si predstavte, zapnete apku od IMS a úlohu, ktorú ste doteraz riešili hodinu, máte zvládnutú za 5 minút. To je IMS, spoločnosť, ktorá spúšťa užitočné technológie.